Objavte zdravé prírodné vonné vosky a sviece zo sójového vosku obohatené kvetmi z miestnych lúk a lesov. Tieto ručne vyrobené produkty prinášajú do vášho domova esenciu prírody, čistotu a pokoj. Vonné vosky a sviece vyrobené Danou Oravcovou sú nielen ekologické a zdravé, ale aj nádherne voňavé, čím vytvárajú jedinečnú atmosféru plnú prírodných vôní. Každý kúsok je výsledkom lásky k prírode a remeselnej zručnosti, ktoré spolu vytvárajú produkty plné čistoty a krásy. Užite si chvíle relaxácie a pohody s vôňami, ktoré znejú ako ozvena lesných snov a prinášajú do domova kúzlo horehronských lúk a lesov. Prebuďte svoje zmysly a objavte krásu prírodných vôní.